Stane sa zázrak a nájde tento 14-ročný deduško Lupín svoj domov. Lupín sa ku nám dostal do útulku v hrozostrašnom stave. Mal zapálené hnisavé oči, bol v podvýživený, mal vypadanú srsť, mal boľavú nožičku a po výsledkoch z veteriny sme zistili, že aj chronické zlyhanie obličiek. Tento deduško je naozaj perfektný psík, ktorého možno už nečaká dlhý život, ale zaslúži si perfektnú rodinu. Lupín nemá problém so psíkmi. Znesie sa so svenkami, znesie sa aj so psami. Dokonca má rád aj mačky. Nemá problém s ľuďmi, nemá problém s deťmi a je naozaj málo aktívny. Je to maličký mojkáč, ktorý len túži byť. Takýto úžasný, perfektný pes si nezaslúži. Si nezaslúži byť posledné dni, alebo týždne, mesiace, roky v útulku a nezažiť, aké je to byť milovaný. Takže ak máte kúsok miesta a otvorené srdce pre Lupina, budeme radi, ak si pozriete ďalej toto video a dozviete sa o jeho